Le 21 mars, à l'occasion de l'édition 2016 de l'opération Goût de France, 1500 restaurants répartis sur les 5 continents proposeront un dîner à la française. En Slovaquie, 14 restaurants répartis sur l'ensemble du territoire slovaque participeront à cette opération. Nous vous proposons aujourd'hui d'aller à la rencontre du chef cuisinier Igor Čehy, restaurant Riverbank à Bratislava. Veľmi rád, tak som šéf-kuchárom tohto krásneho hotela a reštaurácie Riverbank na nábreží Dunaja a naša kuchyňa je jednoduchá, taká bratislavská, staroprešporská, kde sa prelínajú chute Rakúska, Maďarska a Čiech a kde sa snažíme dostať produkty tej najvyššej kvality a robiť s produktami, ktoré sú lokálne. Tak áno, ja sa francúzskej kuchyni a francúzskej gastronómii venujem už viac ako 23 rokov, keď dobre počítam. A som skôr fanúšik. Naučil som sa to v marockej Casablanke u francúzskeho šéfkuchára. Viac menej to bola príprava rýb a morských plodov. A ma to proste tak chytilo, že som na tú francúzsku stranu sa nasmeroval a som veľmi rád teda, že som sa mohol učiť a že som nazrel vlastne k tomu remeslu z tejto francúzskej strany, lebo pre šéf-kuchára je to asi najviac, čo by mohol v svojej kariére použiť a využiť vlastne znalosti z týchto francúzskych základov. Tak to je pre mňa obrovská výzva a som veľmi rád teda, že sme boli vybraní tímom, ktorý je vedený pánom Dukasom a keďže sme dali naše jedlá typické našej reštaurácii, ktoré boli schválené takouto vzácnou komisiou, tak je to pre nás dostatočná satisfakcia a výzva urobiť takýto krásny večer a stretnúť sa tu s ľuďmi, ktorí sú fanúšikovia a organizovania takéto udalosti. Takže ja sa na to veľmi teším a beriem to ako výzvu a zase pripraviť príjemný večer pre našich hostí.